Čaute videa, dneska budeme, akože je ráno krásne, nemôžem to otočiť, takže no, čo to, počkaj, to čo je, pochopil som, teraz budeme akože preskúmať dažďom ráno. Tak som točil to 22 hodín a 22 minút, tak to som preskúmal dom preto. Akože, počkajte. Toto je dobre. Toto je... Chcem vám povedať, že je tu kus. Čo tu robíš? Pozerám. Čo pozeráš? Máš do roboty, ne? No, vidím. Ty čo budeš robiť, Bobko? Ja neviem, asi kamarátov zoberám. A čo ti Samko nemohol s tebou telefonovať? Ne. Prečo? Bo nemal zákaz, ale už neskoro, lebo už bol obed, ne? Samý Ečka toto. Keď som to ochutnal do toho videu, tak mi bolo fakt zle, takže... Tak radšej nie, keď ti ide zle. Takže... Pozrite na to slnko. Aké silné. Aha. Ta-ta-da-da. Krásne slnko. Fakt. Prosím, že je to krásne. Dakedy to spravím s kamarátom. Pardon. To má prvý ročník a pôjde do druhého. Tak mi dajte odber, please, lebo ja tu mám veľa domáce. Neviem. Spočítam do EduPage. Máme 40 domáce. Som mal, a už som ich dorobil predvčerom piatok. Asi včera neviem matematiku. Takže je to dneska zle. A takedy zahráme aj Fortnite. Ale ešte nikdy som netočil na video Rocket League. Že natočím to takedy. Wow. Krásny dom. Proste vydetajlovaný. Toto... Idem ja, hej, do práce. Dobre. Akože čau, a teraz mi neveríš. Ahoj. Ahoj. Dobre, sami Ečka. Toto je dneska najlepší deň na svete. Toto... No, zajtra idem na návštevu, ale to nebudem točiť, lebo je tam krásne slnko. A peče tomu, že... Čo je? Počkaj. Čo je? Dobre, čo to je samý Ečke také? To je také auto, robí si prdel. A dneska ľudia, tak sa už majte. Budem spať. A na to, keď budem spať, tak mi dajte like. Lebo
Lebo modrý like a idem spí. Ale my neviem, ako to povedať.